aj teraz vo vede úplnou. A keď budete s tým manipulovať, tak toto udrží, keď dá nejako lano za toto, len sa to nesmie opierať o toto, lebo to otrhnete. Áno. Je to privarené. Jedaj. Tak doprišiel, prišla dýchová hudba, vozokánka s veľkým vozokám, kapelníkom Jankom Cigáňom. Výborné! Pomohli ste nám, ďakujeme veľmi. Padaj do dvora, do dvora,
vlastne my sme vám, a teda ja som vám na začiatku avizovala, že máme pre vás taký darček. Nového majstra sveta v hre na heligonku je to Slovák, je to Patrik Kováč. Zo Starej Bystrice tak páčo, veľká gratulácia. Je to vlastne prvý takýto obrovský, obrovský úspech. Naše vystúpenie z minulého roka. Áno, títo decká, tí starší nepamätajú, ale to vôbec nevadí. Máme nejakú otázočku na nás? Vy to pripomeniete určite, že určite, áno. Určite áno, musím povedať, že sa máte naozaj na čo tešiť. Máme krásne nové choreografie, takže bude to naozaj fantastický program. Thank you.
bude práve tá jedinečná príležitosť. Zatiaľ tu máme len 5, kľudne ešte ďalších 10 detičiek. A táto malinka, my sme spomínali to leto v Kaliforniu, tak ona si myslí, že niekde pri mori. A naučíme sa niečo veľmi jednoduché, tak ako v našej tanečnej škole. Stojím na autobusovej zastávke a pozerám sa do jednej strany, pozerám sa do druhej strany, opäť doľava a ukážem na autobus. Stopujem autobus, nastúpim, zaplatím, zoberiem listok, cestujem pekne do školy na konci Polza, ktorá sa nazýva Lok alebo Zámok, čiže zamrzneme v takej 6, opakujete po mne, 7, 8. Pozerám sa do ľavej strany, pozerám sa do pravej strany, opäť do ľavej strany a ukážem na autobus. Výborne. Zatleskáme im, pozrite sa, ak im to perfektne ide, normálne choreografia. Stopujem autobus. Nastúpim. Teraz pozor, ideme si kúpiť lístok, to znamená pravá ruka aj pravá noha, idú súčasne. Zaplatím, zoberiem lístok a cestujem pekne do školy. A na konci Polza, ktorá sa nazýva detská. Ako? Lok Zámok. OK, 6, 7 a... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 7, 8, raz a 2 a 3 a 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, opäť zatleskáme! No, teď to ja. Zatleskáme, to sú vaše detičky! Ďakujem pán zvukár, ďakujem Miroslav. Výborne, ja si myslím, že to zvládli úplne fantasticky. A ďakujeme deckám, nadleskáme im babovských rodičov. We'll be right back.
Pokračujeme a máme pre vás pripraveného Timotea Rajnohu, ktorý má pre vás pripravený náhradný program, keďže jeho kapela nemohla z technických dôvodov vystúpiť. No a myslím si, že si každý príde na svoje a viac vám prezradí už on, pretože je to prekvapenie. Dobrý deň prajem všetkým Jarnovičanom a ľuďom, ktorí prišli z okolia. Ďakujem, že ste dnes prišli z veľkej diaľky, niektorí až z Nemecka. A dneska vám zahráme pár piesni. Pekný večer vám prajem. Ktorí prišli až z Novej Bane.